Nazdar. Je 7 hodín ráno. Idem dneska do Bratislavy za kamošom. Idem cvičiť. Idem do 7-7. Nikdy som to nebol. Vôbec neviem, aké to je fitko, ako to vyzerá. Vôbec nič neviem. Čiže uvidím. Ešte sa mi ani jazyk nerozpletol. No tak proste, neviem vyprávať ešte, lebo je 7 hodín a chcel som to natočiť, lebo idem tankovať teraz, môžem sa nájsť a pôjdem umaly aj do Blavy, čiže možno ešte niečo natočíme z cesty a bude dobré video. Škoda, že nemám mikrofón, furt, lebo proste nechce sa v Slovensku, takže ešte bez mikrofónu, ale ďalšie video už bude, to už musí byť. Idem už do Blavy, samozrejme, monster na cestu musí byť. Pôjdeme, že ruky, možno cecky, genetiku na cecky. Každým hovorím, keď sa vás pýta, že ako na také cecky veľké, tak mi poviem, že bohužiaľ nemám cecky po mamke, že neviem. Za hodinku by som mal mať príchod. A kravičky. A teším sa na dnes, akože fakt sa teším. Normálne, ako také kokotiny budem robiť. Toto jak vyzerá? To mi povedz, jaké to vyzerá. Ježiš, milujem túto strechu. Jaj! Len, že sa začne napiť, lebo mi z toho už jebe. Zistil som o sebe, že neviem ani hovno o cvičení. Neviem niekomu predať informácie. Niekto príde za mnou, že ahoj, že jak mám schudnúť. A ja neviem, lebo ono to, čo funguje na mňa, tak to nefunguje na druhého človeka. Takže musím sa naučiť takéto niečo, ako to odborne podať a bude to fajn. Chcem byť asi tréner. No tak rozmýšľam, že palba ma nebaví, na to sme není stvorený, keďže mám alergiu na prach. Už len to, že na stavbe je milión prachu, už len to mi nehrá do kariet. Potom som nízky, takže nikde nedočiahnem. Hrozne ma baví cvičenie. Cvičenie je fakt, že môj život. To bez divu by som aj nebol ja. Klientov zoháňať s týmito proporciami mojimi bude fakt náročné, keďže kúkaj, jak vyzerám. No kúkaj, jak vyzerám, na rovinu. Išiel by si za niekým takýmto, že ahoj, potrebujem poradiť s cvičením. No ja nie, musím dokázať niečo. Možno pôjdem skúsiť nejakú súťaž, ako láka ma to. Všetci mi vyprávajú, že nemám ísť do toho, lebo akože je to náročné na psychiku a tak, že budem vyčerpaný. Láka ma to hrozne, len tak si to raz v živote vyskúšať, čo je vlastne schopné moje telo, či dokážem vôbec niečo niekde sa umiestniť s týmto malým telom. Mám v pláne kúpiť, jak sa to DJI Osmo Pocket. Obrazník je fakt že dobrý, to je drahé jak riť na ten čas. Fú, ja poviem do hola, potom vám poviem, že čo stál vstup a aké to je fitko zhodnotenie. No jasné, zás prídem do Blavy, zás tu nikto není. Zás čakám na nikoho. Hej. Čau. Som na to fakt zvedavý. Som rád. Dúfam, že ma tam zabijú. Toto je ono. Huba 5. Žiadna huba 5. Budeme mať vlastný. Hej. Tučný 5. Dajú sa mi sa čas, čak čo.
Tell me you believe it when you fall and pick up the broken pieces. You keep me dreaming, wide awake, hold me close, touch and release me, release me. You keep me dreaming, wide awake, hold me close, touch and release me, release me. Čau, si proste najebe. A že zle mi je. Pohodne, dobre mi je. Stand and fall. Toto čože QR kód? Aby som tu ja na QR kód chodil, no si musím stiahnuť aplikáciu po fitku. Došla ty na QR kód pohode, ne? Počkaj, ešte toto. Čo? Že otvoríte, prosím vás. Beneath the surface, we're lost in the sound. Myslíte, že sem patrím s tým autom? Také pohľad auta, si myslím. Čo točíte? To čo je toto? Čo točíte? Ja som vám dovolil točiť? Pohode auto. Áno. Nahrávať som vám akože dovolil, alebo čo je? Toto čo ako? Neviem. Viete, že masívnosť toto. Trošičku kalórie. Keďže som dement a nedotočil som záver tej 7.7, tak to dotočím teraz. Fakt pekné fitko, hej, pekný dizajn, aj dobre osvetlené, ale vstup už je 14 €. Hralo ma hrozne ten QR kód. Na bar si prišiel, musel si sa zaregistrovať cez mobil, potom si sa cez jeden turniket pipol do fitka, cez druhý turniket sa pipol do šatní, ešte cez tretí turniket si sa pipol tam, kde si sa prezliekal už. Takže overall zhodnotenie dávam tomu tak, neviem, 4 z 10. Pekné to bolo. Stroje išli ľahunko, ale nebol to môj najlepší zážitok. Napríklad Tančíne 365 o moc lepšie, vstup i o polovicu menej, akože myslím si, že 365 v Trenčíne zatiaľ
vyhráva z týchto, čo som bol. A to možno aj bude všetko.